Dobrý deň, moje meno je Dalibor Slávik a vítam vás pri sledovaní ďalšej časti formátu Forbes Espresso HR. Forbes Espresso HR to sú ľudia, značky a príbehy. Som veľmi rád, že moje dnešné pozvanie prijali až dvaja ľudia. Obidvaja pracujú pre veľmi známu značku, ktorou je DM Drogerie Mart. Budeme sa rozprávať nielen o tom, ako sa dá spraviť kariéra od vedúcej pobočky z Liptovského Mikuláša až do boardu na pozíciu CFO, ale taktiež sa budeme rozprávať o duálnom vzdelávaní. Duálne vzdelávanie je pojem, ktorý mnohí počuli, ale aké má opodstatnenie práve v retaili. Som veľmi rád teda, že moje dnešné pozvanie prijala pani Zuzana Kleno-Kostková, CFO spoločnosti DM, a jej kolega pán Marcel Blaščák, ktorý sa venuje duálnemu vzdelávaniu. Ja opäť ďakujem značke Hyundai, že nám požičala 4 kolesá, mojej obľúbenej kaviarni Monocafe za pravidelnú dávku kofeínu a my sa môžeme pustiť do práce. No a poďme pracovať, nie? Mne sa to celkom takto páči. No však my sme už začali, presne takto. Ja by som bol rád, keby sme v takom priateľskom duchu pokračovali. Vítajte teda v našom podcaste alebo v našom formáte. Začíname stále tým, že aká ste boli žiačka? Bola som dobrá žiačka, ale veľmi tvrdohlavá, papulnatá. Mala som z odborných predmetov jednotky a 2 zo správania. OK, dobre. Veľmi ma hnevali autority proste. Bolo to také zaujímavé obdobie. Obchod a podnikanie som študovala na strednej škole a potom som si urobila univerzitu Komenského manažmentu. A ako vyzerala potom tá vaša kariéra? Vy ste študovali v Bratislave, alebo? Študovala som v Bratislave, ale to som študovala, výšku som si dorobila až neskôr. Po strednej škole som šla na prvý pohovor. A kde to bolo? Prvý pohovor bol do jednej obchodnej spoločnosti, ešte na Liptove, pochádzam z Liptovského Mikuláša a bol taký veľmi zaujímavý. Bola som sebavedomá, mladá baba a uchádzala som sa o pozíciu v tej dobe asi účtovničky alebo nejakej ekonomky, myslím, že takto sa to volalo. A ten pán konateľ sa ma pýta, že prečo si myslím, že po škole zvládnem viesť ekonomickú firmu, keď si na to spomeniem, tak je to také zaujímavé, lebo som mu povedala, prečo by som nemala. Mala som jednotku z účtovníctva aj z ekonomie. A on sa na mňa pozerá, aha, dobre, tak jednotku. OK, a tá história sa opakuje, že keď vy vyberáte niekoho do týmu, tak stretnete seba, ale v roku 2022, hej? Áno, aj. Áno, aj. A teda prehovoril ho ten váš argument? Neviem, či ho prehovoril ten argument. Možno to sebavedomie, neviem. Proste zobral ma. Ja som si potom uvedomila, že naozaj to, že má človek jednotku z účtovníctva v škole, nič neznamená. Bolo taký aha efekt a naozaj som musela zapnúť na, ako sa povie, na plné pecky a zabrať v tej praxi a v takom tom pochopení toho reálneho života tej spoločnosti. My sme sa presunuli do podcastového štúdia s pani Zuzanou Kleno-Kostkovou, CFO spoločnosti DM, a budeme pokračovať teda v jej kariére z Liptova až na stoličku do boardu. Takže skončili sme na Liptove v aute. Poďme k tomu, ako sa vám podarilo presunúť nielen z Bratislavy, ale aj z pozície šéfky retailového, alebo teda retailu Mikuláši do Bratislavy, ako to pokračovalo ďalej teda? Ja som v Damke takmer 22 rokov, v júni bude 22, takže toľko to trvalo. A bolo to hneď z Liptova až do boardu, alebo bolo tam pekná trnistá cesta? Bola tam pekná trnistá cesta a za ňu som veľmi vďačná, lebo človek si ochytá veľa vecí, zistí, ako tá firma naozaj funguje a potom to vie aplikovať pri tých svojich rozhodnutiach už, keď sa pozerá na to z vrchu, z tej spoločnosti a strategicky. Aká bola prvá pozícia v Bratislave? Ja som ešte z tej vedúcej nešla do Bratislavy. Ja som bola ešte oblastným manažérom. Mala som na starosti 12 predajní a proste koordináciu a rozvoj
povedzme tých vedúcich filiálok a zabezpečiť naozaj ten ako keby hospodársky rast alebo ekonomický rast, obraty, náklady tých jednotlivých mojich filiálok, ktoré som mala na starosti. Takže z tej asertívnej mladej absolventky tá asertivita pomohla ďalej zrejme nakloniť na svoju stranu alebo presvedčiť tých ľudí, hej? V tých ostatných predajniach. Áno, ale myslím, že to bol vzájomný vývoj, lebo ja som mala nejaké predstavy naučené aj z tej svojej praxe na tej filiálke. A nie každá filiálka funguje rovnako. Vnútorné tie procesy alebo tie prístupy sú rôzne. A bolo to veľmi zaujímavé, že vlastne som tam zistila, že nemusím ísť len sprava, môžem ísť aj zľava a vedieť to akceptovať a prijať, že teda aj tá druhá cesta je dobrá. Toto ma napríklad naučil ten oblastný manažér, alebo teda tá pozícia tej oblastnej manažérky. A hovorí sa, že oblastný manažér je ako keby sandwich, alebo teda hamburger, alebo medzi dvomi mlynskými kolesami, alebo dolu má ľudí na prevádzke, na filiálkach a nad sebou má zase manažment spoločnosti, alebo teda to vedenie. Ale vyzerá teda, že vám to išlo, pretože tá kariéra potom pokračovala, hej? Áno, mňa to aj bavilo. Jednak sme sa rozširovali a pribudali aj noví oblastní, takže som stretávala nových kolegov, zapracovávala ich. Ja som vždy inklinovala k číslam, takže to bola taká tá moja oblasť, ktorú som ja napríklad zapracovávala nových kolegov. A časom proste tá pozícia nebolo možno ani toľko projektov ako teraz. A časom tá pozícia pre mňa ako keby zovšednila. Tak som si myslela, že stačí sa presťahovať a zmeniť možno to pôsobenie a pomôže. Tak som sa rozhodla, že odídem z Liptova. Bolo to ťažké rozhodnutie, lebo tá príroda a ten priestor je pre mňa... Chodím stále tam, takže neviem sa od toho trhnúť. Asi to bude naozaj navždy taká tá moja rodná zem. A som veľký lokál patriot. Ale prišla som do tej Bratislavy s malým synom a pôsobila som tu aj ako oblastný manažér. Znova človek musel nasať tú atmosféru. Tu je väčší priestor nájsť si prácu. To znamená, že bola dôležitá naozaj práca s ľuďmi v tom, aby zostali v tej DMK, aby povedzme nestriedali, aby neprebehávali možno do tej konkurencii. Toto tu určite oblastní manažéri z Bratislavy majú ťažšie, ako povedzme, keď sú niekde na strednom alebo východnom Slovensku, kde predsa tej práce je menej. A dalo sa to? Alebo ste si povedali, keď niekto vyslovene naozaj chcel silou mocou ísť, tak bolo lepšie ho nechať ísť? Nedá sa to povedať teraz tak, že naozaj, že chceš choď. Niekedy, keď ten človek možno niekedy ani sám nevedel, že čo chce, že cítil, že sa tu možno nevie uplatniť, alebo ten kolektív mu nevyhovuje, že treba niekedy hľadať cestičky, diskutovať, zistiť ten problém, kde je a podľa toho vec riešiť. Takže pri tých diskusiách áno, keď veľmi chcel ísť a nevedeli sme nájsť nejakú spoločnú reč, alebo možno skúsiť dať nejakú výzvu na inej filiálke, tak áno, tak sme sa rozlúčili, ale keď nie, keď zistil, že vlastne my o neho ako človeka záujem máme, tak potom sme sa vedeli nejakým spôsobom dohodnúť a dať priestor niekde inde. Filiálka znamená to predajné miesto. Predajňa, OK. Dobre. Čiže mali ste zvládnutý stred a východ, potom západ. Áno, potom západ. No a potom oblastnou manažérkou som bola 6 rokov a potom som už cítila, že potrebujem nejakú tú zmenu. A rozmýšľala som teda, že či idem odísť z DMky, alebo teda budem hľadať priestor v DMke. A už som bola aj nalomená chvíľku, že teda asi nemám veľmi kde sa uplatniť, lebo nič nové sa ako keby v tej dobe neotváralo a že asi budem hľadať niekde inde. A potom prišla taká ponuka, že sa bude robiť controlling, alebo ako keby tvoriť nové oddelenie controllingu, že či nechcem prejsť na controlling. Čiže vtedy sa ten controlling dial v inej krajine a potom pri istom počte predajní sa presúval na lokálnu úroveň. Tak by som to mal robiť? Áno, alebo čiastočne nejaké základné výkazy sa robili na účtárni, ale už to nestačilo. Proste tá kvalita, aj tie požiadavky z tej matky boli už také vyššie a tým pádom bolo potrebné ako keby zostaviť oddelenie controllingu. Takže interný výberový proces, hej? Nejak to tak prišlo, taká vzájomná diskusia s tým, že či by som nemala chuť ísť robiť na controlling. Vtedajšia ako keby šéfka účtárne a potom vlastne zakladala aj controlling, takže šéfka controllingu ma oslovila a ja som povedala, že prečo nie, mňa to baví a vlastne áno, že chcem. Ale zatiaľ som si nevedela predstaviť, že by som úplne odišla z tej prevádzky, lebo je to také prevádzke srdce firmy, tak by som to povedala.
a naozaj aj takéto kontaktné miesto pre našich zákazníkov, tak som sa opýtala, či by sa to nedalo nejakým spôsobom ako keby prepojiť. Tak to prekonzultovala s našim konateľom a práve toto je super na tej DMK, že aj keď je nejaká predstava, ale príde nejaký protinávrh, tak sa o ňom diskutuje, rozpráva a zváži. A keď si myslíme, že to neublíži tomu, čo je vlastne tá podstata, ten cieľ, tak ideme do toho. Aj keď inou cestou. Takže toto je super a ja som veľmi vďačná, že som za to, že som dostala príležitosť. Takže ja som chvíľu, aj keď je pravda, že všetci boli skeptickí a tvrdili, že je to taký mačkopes a že sa to nedá dlhodobo ťahať. Robila som polovičnú funkciu oblastného manažera, alebo teda manažérky a pracovník kontrolingu. A mali pravdu, že sa to nedá dlhodobo zvládať? Keďže tie problémy sú určite diametrálne odlišné, samozrejme. Tak je to zase o manažmente človeka, určite. Ťahala som to asi rok. Prešla som úplne na kontroling a začal som viesť ten kontroling. Zhodou okolností nie je ešte finančný, ale skôr procesný. A také tie organizačné záležitosti. Boli tam aj financie, skôr cez tú prevádzku, nie úplne také tie kontrolingový, alebo teda nákladový kontroling cez to účtovníctvo, ale skôr cez tú výkonnosť tej filiálky a efektivitu filiálky prevádzky a efektivitu tej prevádzky. A potom procesy naprieč firmou. Takže takýto kontroling. A potom sa to zlučovalo dohromady. Asi to nemalo význam veľmi dlhodobo ťahať spolu. Takže dostal sa to pod jednu strechu a dostala som tú príležitosť ja. Takže som bola na kontrolingu vedúcou, ani neviem koľko rokov. A potom to tak nejak prišlo, že sa zakladal zase rezort spolupracovník, ten dovtedy patril, bolo len oddelenie personalistiky, tí, čo robili naozaj personalistiku a mzdy, ale už nepotrebovali, už sme cítili, že potrebujeme rozvoj spolupracovníkov, potrebujeme posilniť túto našu ako keby tému v spoločnosti, že potrebujeme vybudovať ako keby rezort, ktorý sa tou témou bude zaoberať. Tá kolegyňa z financií prešla na rezort spolupracovník a ja som prevzala po nej túto funkciu. Čiže CFO. U nás vedúca rezortu financií a kontrolingu. Tak. Ale čo je super, stále som v spojení s prevádzkou, lebo u nás každý člen vedenia spoločnosti, alebo teda každý vedúci rezortu má na starosti aj región. To znamená časť Slovenska so svojimi filiálkami a to spojenie a to prepojenie je stále s tou prevádzkou. Ono je to fajn, ja to hodnotím veľmi pozitívne, lebo veľakrát rozhodnutia od stola, keď človek nemá to prepojenie na tú prevádzku, tak si robí z toho svojho pohľadu, ako je pre neho lepšie. Nezapodieva sa tým dopadom na tých ľudí, alebo teda na fungovanie tej prevádzky. A tuto práve, keď niečo rozhodnem a nemá to hlavu a petu pre tú prevádzku, tak sa mi to veľmi rýchlo vráti späť. Takže to je super, že ja toto hodnotím veľmi pozitívne, že každý vedúci rezortu má aj región. A teda si dvakrát zváži, ako rozhodne. Rozumiem. My spájame v dnešnom rozhovore dve témy. Jednou je ten váš inšpiratívny príbeh, ako sa dá z regiónu posunúť do centrály a potom naberať tie kompetencie, rozširovať ich a v tej hierarchii firmy vystúpať. A tou druhou témou je duálne vzdelávanie. My pozveme o chvíľku vášho kolegu. S tým duálnym vzdelávaním máte vy nejaké praktické skúsenosti na svojej pozícii? Úplne, že praktické, že by som bola inštruktor, úplne, že nie, ale máme na rezorte financií dualistov z obchodnej akadémie a v podstate hneď je to tiež taká moja srdcovka, môžem povedať, že hneď ako to bolo možné a vyšiel zákon, že by mohli byť aj odborné školstvo, respektíve teoretické školy, alebo ja neviem ani, ako to mám nazvať, proste aj obchodná akadémia, že by mohla mať duál a mať častejšiu prax ako len v tom 4. ročníku 2 týždne. Tak som hneď kontaktovala práve spomínaného kolegu pána Blašťáka, že chceme ísť do toho. Chceli by sme otvoriť spoluprácu s obchodnou akadémiou tu na Račianskej a zobrať prvých dualistov. Je pravda, že mňa táto téma naozaj zaujíma už častejšie, možno aj cez to svoje prepojenie, že naozaj ja som to ako žiačka cítila veľmi, alebo vlastne potom, keď som prišla do tej prvej práce, keď som si myslela, že mám dobré známky a proste svet stojí na mne a zvládnem to, lebo však škola bola gombička a v tej praxi to je úplne inak. A kým človek pochopí to fungovanie firmy, tak prejde nejaký ten kus cesty.
a tí žiaci si to vedia lepšie teraz spájať tú teóriu s tou praxou. Takže my sme už predtým oslovovali obchodnú akadémiu, že či by sme nevedeli nejakým spôsobom rozbehnúť spoluprácu, len to nebolo možné, lebo vlastne oni museli dodržať ten študijný program, ktorý je teoretický a zase po obede tých žiakov k nám dávať do témky. Neprišlo veľmi, keď veľakrát naozaj sú do tej tretej škole, tak asi sa to nedalo veľmi spojiť. Takže boli sme s pani riaditeľkou v kontakte. A toto, keď prišlo, tak ona bola veľmi rada, že chceme ísť do toho a že sme prvý zamestnávateľ, ktorý sa ozval. A že teda bude sa snažiť zabezpečiť tak, aby mohli otvoriť celú tú triedu. Takže v tomto je dôležité, že na obidvoch stranách bol ten záujem, aj tej školy, aj nás, čo ja teda oceňujem. Našu diskusiu teraz rozšírime o ďalšiu tému, ktorej sme sa už trošku dotkli, aj to duálne vzdelávanie. Ja vítam nášho ďalšieho hostia z prostredia DMky, pána Blaščáka. Ďakujem. Pán Blaščák, vítajte vo vašom veľmi čerstvom, novom podcastovom štúdiu. Ak mám správne informácie, tak je to druhá akcia v týchto priestoroch. Áno, začíname doslova, takže áno, sme na začiatku. A je to tak druhá akcia. Ale už sme sa pri tej neformálnej diskusii dozvedeli, teda, že budete to využívať? Áno, vlastne práve o tom sme sa rozprávali, že ten postup sme podľa mňa zvolili správny, že najprv vznikla tá potreba pripravovať kvalitné webináre. A na to, aby ste mohli pripraviť takýto kvalitný webinár, potrebujete mať práve nejaký priestor, interiér, kde to potom aj techniku samozrejme, kde to viete zrealizovať. Čiže ono je to vlastne taký dôsledok našich vzdelávacích potrieb. Ale by som povedal, že aj korony, že aj korona do toho mala čo povedať, lebo práve v tom období korony sa stalo to, že sme v podstate museli nechať žiakov doma. Bolo to presne pred 2 rokmi v marci 2020. A premýšľali sme o tom, že ako s nimi nestratiť kontakt. Aby to nezostalo o tom, že oni sú doma a čo ďalej. Hej. Čiže hľadali sme spôsoby, ako byť s nimi v kontakte. Vedeli sme, že ich nemôžeme dostať na filiálky, ktorí platili naozaj veľmi silné opatrenia v tomto smere pandemické, takže jediná voľba bola online. My v podstate každému žiakovi, ktorý k nám prichádza už v prvom ročníku, tak dávame technické prostriedky, zariadenia, aby sme s ním mohli byť v kontakte, ako napríklad smartfón, alebo pre žiakov z obchodnej akadémie na centrále máme notebooky. Čiže to spojenie bolo možné. My sme boli pripravení sa takto s nimi spojiť. A potom sme už hľadali vhodnú formu. Čiže tie teoretické vedomosti, lebo aj tá odborná časť, keď sa bavíme o odbornom vzdelávaní, aj tá sa delí na teóriu a prax. Najprv niečo musíte vysvetliť teoreticky a potom ten žiak to robí v praxi. Čo je duálne vzdelávanie? Lebo mnohí to poznáme, tie titulky a v správach a väčšinou sa nám to spája možno s tou výrobou alebo s automotívom, neviem čím, ale áno. Nepredpokladám, že aj v retaili alebo teda v obchode je priestor na to, veď predsa byť v predajni, mať rád ľudí, to je ten základný predpoklad a vedieť komunikovať, že ako DMK to duálne vzdelávanie, prečo je to vlastne pre vás zaujímavé, dôležité a takisto pre študentov? Duál je pre nás dôležitý z viacerých dôvodov. Ale je to veľmi správna otázka, aby si firma povedala, že čo je to čo pre ňu znamená duál a čo z toho očakáva, čo za tým vlastne je. My sme totiž začali spolupracovať so školami a so žiakmi v čase, keď ten pojem duál nebol nejako populárny, bolo to ešte v roku 2011. Keď sme tak nejako oficiálne začali nanovo komunikovať so žiakmi. A jedným z tých hlavných motivov bolo, aby sme priniesli väčšiu kvalitu našim zákazníkom. Zákazník bola tá motivácia v prvom rade. Aby som to trošku objasnil, v podstate v roku 1995 plus minus prišli na Slovensko zahraničné siete a ten spôsob nakupovania sa zmenil. Ľudia chodili do veľkých centier, kde nehľadali predavača. Oni len potrebovali tovar a keď tam nejaký človek bol, tak ho vnímali ako nejakého dokladača. Ale to spôsobilo aj to, že ten záujem mladých ľudí o obchod, študovať obchod, sa radikálne menil. Odbory ako obchodný pracovník, predavač sa dostal na perifériu záujmu ľudí, mladých ľudí a to logicky, lebo nevideli toho predavača v akcii a mysleli si, že predávač je len doslova dokladač. Čiže my, keď sme sa v roku 2011 rozhodli, že chceme zvýšiť tú kvalitu, aj z pohľadu teda prepojenia toho vzdelávania, tak sme zistili, že na trhu práce nie sú odborníci, ktorí by vyštudovali školu. Lebo 10-15 rokov školy nemali obchodných pracovníkov, tak nemali čo dať na ten trh. Tak sme si povedali, že si ideme vychovávať sami. Prihrali ste mi jednu myšlienku, že ak sa niekto vás pýta, že kde pracujete, odpovede v DMK, nepýtajú sa vás, že či v Poluse, alebo v Auparku, alebo niekde tak? Ja som asi takúto otázku nedostala, to môžem povedať.
Možno, že kolegyňa, áno. Ja si myslím, že je to dobré, ak nás takto nejako nefixujú na konkrétne miesto. Našim cieľom je, aby tá kvalita, to vnímanie, že toto je tvár, to je predávač z DMky, bola úplne rovnaká, že tá kvalita bude štandardná nielen v Bratislave v rámci filiálok, ale celého Slovenska. Hej, že je to správne, ak sa ľudí nepýtajú, že z ktorej filiálky teda ste, alebo vy ste z DMky. A to je dôležité. A to už je nejaký ten obraz kvality, alebo ten punc, že to bude dobré. Taký nejaký štandard. Koľko je škôl zapojených vo vašom duálnom vzdelávaní? No dnes už 15. Po 10 rokoch máme 15 škôl. A je to zase taký logický nejaký výsledok, lebo my prevádzkujeme sieť drogérií, nie sme v jednom meste. My v podstate máme filiálky od východu až na západ. A ak sme chceli vlastne prepojiť cez to duálne vzdelávanie, tú kvalitu a tak ďalej, o čom som hovoril, tak sme nemohli ostať len na jednej škole. Takže začali sme na východe, v Prešove, v roku 2011, ako som spomenul. Tam sme vlastne podpísali prvú zmluvu so školou a postupovali sme celým Slovenskom a dnes jednoducho máme 15 škôl. Čo je možno zaujímavé, že sme sa posunuli vlastne v tom duálnom vzdelávaní z odborov, ako sú teda povolania, predávač, vedúca filiálky a podobne, do rezortov, na centrálne rezorty. A už v podstate 3. rokom spolupracujeme s obchodnou akadémiou. Úplne iný teda spôsob výučby a tak ďalej, iné zameranie tej výučby, toho výchovného procesu, ale fakt je, že dnes si vlastne vychováme už žiakov, budúcich absolventov na povolania, ktoré súvisia priamo teda s centrálnymi rezortami, ako sú povolania napríklad v oblasti teda účtovníctva, daňovníctva, personalistiky a podobne. Čiže vy taktiež prichádzate do kontaktu s účastníkmi alebo študentmi duálneho vzdelávania na finančnom oddelení, hej? Áno, určite. Ja s nimi mám aj také pravidelné rozhovory, lebo to je neskutočná dávka energie a veľa takých tých myšlienok, takže ja sa veľmi teším, že sa s nimi môžem stretnúť aj v takej neformálnej diskusii. Takže nechám si to ujsť a potom ich každý krát, keď sú u nás na praxi, stretávam, či už v kuchynke, alebo na oddelení, keď prídem za kolegyňami, takže áno, prichádzam. Máte nejaké prísne kritéria, kto sa toho duálneho vzdelávania môže zúčastniť, alebo unblock, proste škola je zapojená, tak všetci študenti vo všetkých ročníkoch absolvujú ten program? Nie, vyberáme. Vyberáme si ľudí, naozaj absolvujú s nami taký prvý vstupný pohovor, neviem, či to tak môžem nazvať, lebo nie je to taký ten klasický pracovný pohovor, ale pýtame sa na tú motiváciu, prečo chcú ísť k nám, čo ich oslovilo, prečo si vybrali duál, lebo to je veľmi také zaujímavé vnímať tie postoje tých mladých ľudí, že prečo si vybrali duál. Hlavne možno pri tých teoretických školách, ako je tá obchodná akadémia, kde to zvykom nebolo. Naozaj je to možné 3. rok a 3. rok to máme a 3. rok zistíme prečo. A prečo si vyberajú duál? Chcú mať to prepojenie s praxou. Je to veľmi také zaujímavé, že si to tí mladí ľudia uvedomujú, že nechcú mať len teoretické vedomosti. A veľakrát sa nám dostala aj odpovedi, že aj mali možnosť ísť na gymnázium, ale chceli mať niečo proste ako keby chytiť do ruky, že áno. Kvázi nejaké remeslo. Tak. A túto ešte s tým prepojením, že do tej praxe, že budú vidieť ten reálny firemný život, tak chcú ísť na ten duál a cieľene si ho vybrali. A to je práve ten rozdiel. Keď žiak študuje 4 roky v triede, v škole, v lavici, alebo pri tých odborných školách vykonáva prax v zariadeniach školy, on jednoducho nemá šancu spoznať to reálne prostredie v nejakej firme. A to je podľa mňa taký dosť zásadný rozdiel medzi absolventom strednej školy, ktorý nerobí, alebo nie je v duálnom vzdelávaní, a ktorý je. A keď ste spomínali ten výber, tak ja som veľmi rád, že dnes už si môžeme vybrať, lebo keď sme začínali, to tak jednoducho nebolo. Ako som vám spomínal, ten záujem o obchod nebol taký. My sme museli v prvom rade zaujať tých mladých ľudí, ani nie duálnym vzdelávaním, ale našou značkou, našou firmou, tým, čo robíme. A keď sme sa vedeli, aj sa nám to teda podarilo odprezentovať, že sme vlastne získali záujem tých mladých ľudí o DMku, tak rapidne potom vlastne narastal ten záujem o to duálne vzdelávanie. Na začiatku sme boli radi, ak sme naplnili tie naše potreby z nejakej časti, ale dnes ten záujem je 2,5 krát vyšší, ako reálne vieme prijať tých žiakov. Čiže ja sa veľmi teším, že dnes si už skutočne vieme vybrať tých najlepších z tých, ktorí sa k nám hlásia. Čiže vy dodávate tak trošku toho praktického know-how a nejakých zručností, nie len v Bratislave, na západnom Slovensku, ale naprieč celou krajinou. Takže ak niekto nemá ambíciu sa sťahovať do Prahy alebo do Bratislavy a chce robiť v zaujímavej firme, ktorá má dobré produkty a dobrú zamestnávateľskú značku, tak pokojne môže ostať v Prešove, v Košiciach. A to know-how, ten transfer knowledge mu dodáte, hej? Áno. A ten je úplne rovnaký. Bolo by veľmi pekné, keby sme raz mali nejakú vlastnú akadémiu DM
jednu veľkú, krásnu školu, kde by sme vedeli vychovávať našich žiakov pre celé Slovensko. A my by sme to podľa mňa aj vedeli zrealizovať, ale problém je na tej strane rodičov celkom prirodzene, že oni ešte to 15-ročné dieťa v podstate nechce poslať 400 km od domova do nejakého veľkého mesta. Čiže dnes ešte stále je na stole otázka, keď sa rozprávame s rodičmi o ponuke duálneho vzdelávania v DM, že no dobré, ale my bývame 60 km od nás. A my im vravíme, OK, však my vám zaplatíme aj náklady, ak potrebujete internát, dopravu, nie je problém, postaráme sa, ale nie, ja to dieťa chcem mať doma večer. A to je prirodzené, pochopiteľné. Čiže dnes to musíme robiť v podstate tak, ako v rámci celého Slovenska, ale ako som povedal, určite si viem predstaviť aj iný spôsob, ktorý by nám veľmi zjednodušil napríklad prácu. Lebo keď si predstavíte, že máte jednu školu, tak všetky tie procesy, tú komunikáciu so školou, máte v podstate jedenkrát. Ale keď máte 15 škôl, tak musíte hľadať, musíte v podstate 15 krát spraviť jednu vec, 15 krát urobiť nejaký rozhovor so školami a tak ďalej, aby ste zmenili jednu vec. Môžem povedať konkrétny príklad. Donedávna napríklad maturity fungovali tak, že každá škola mala svoj vlastný systém maturít. Dlhoročne zaužívaný systém, ako robili maturity. A nám to nedalo zmysel, aby žiak, ktorý študuje pre DM, mal inú maturitu v Košiciach ako v Bratislave. A trvalo 2 roky, kým sme vysvetlili školám, že to duálne vzdelávanie, že to je odborné, my nehovoríme o teoretickom, o tom duálnom, čiže o tom, čo robíme my s tými žiakmi, a oni robia tú odbornú maturitu z toho, čo sa u nás naučia, tak to by malo byť rovnaké. Aj náročnosťou, aj procesom a tak ďalej. Po 2 rokoch sa to podarilo vybaviť a dnes môžem povedať, že maturanti budú tohto roku maturovať rovnako, bez ohľadu na to, či sú z Bratislavy alebo z Košíc. Hej, ale 15 krát rozhovor so školami, vysvetliť prečo a tak ďalej. Čiže bolo by to fajn mať jednu školu, ale dnes to jednoducho nie je možné. Musíme to robiť takýmto spôsobom. Neberú rodičia, keď ste spomínali, že ten rodič častokrát formuje tú budúcu kariéru, neberú rodičia prácu v retaili ako niečo menej vhodné, alebo nechcem nazvať podradné, ale mnohí rodičia by chceli mať zo svojich detí Einsteina a raketového vedca a to do istej miery ovplyvňuje, kam tých potomkov smerujú s tým vzdelávaním. No a práve Zuzka je takým pekným príkladom toho, ako mení tie paradigmy tých rodičov. Samozrejme, že oni si predstavujú to dieťa niekde úplne vysoko, na manažerských pozíciách a tak ďalej. A my sa im snažíme vysvetliť, že aj to je možné. Aj to je možné, ale treba začať od začiatku, od základu. A veľmi rád vždy spomeniem aj Zuzku a jej taký príbeh u nás v DMK, že v podstate začala v podstate ako na prevádzke a dnes vedie jeden veľmi silný rezort financie controlling. Čiže sa posunula do úplne inej oblasti. Dnes už máme absolventov, ktorí skončili na prevádzke, skončili obchodného pracovníka, ale sú v logistike. Pracujú v logistike a popri tom študujú ďalej na vysokej škole. Máme žiakov, máme žiačky dokonca viac, ktorí napríklad sú na našom rezorte, na rezorte spolupracovník, na rezorte HR, ak to ináč nazvem, a venujú sa vzdelávaniu, ale skončili ako obchodní pracovníci. Už dnes vieme, že máme žiakov, ktorí majú bližšie k marketingu. Páči sa im tá oblasť. Máme žiakov, ktorí možno budú mať raz v budúcnosti chuť, ambíciu pracovať v IT oblasti. To všetko sa dá. Ale všetky tie centrálne rezorty v podstate pracujú na tom, aby vo finále tá prevádzka mohla fungovať ideálne podľa možností. Hej? Čiže ono to, že niekto vyjde z prevádzky, je práve že výhoda. Je obrovská výhoda. Ako keď to ide opačným smerom. Rozumiem. Čo mi pripomína, že neopýtal som sa ešte, mám duálnemu vzdelávaniu rozumieť tak, že DMK v rámci duálneho vzdelávania má nejaké predmety, v ktorých tých žiakov vzdeláva? No, existuje jeden predmet. Je to vlastne odborná prax, ale ten je presne definovaný tematickým plánom pre každý jeden ročník. A to je nastavené všeobecne pre všetky firmy, ktoré majú napríklad odbor obchodný pracovník. Ale tú jednu tému si už potom my detaľnejšie vlastne rozpracovávame na naše potreby. Dobre. Môžete popísať, aké tie podtémy sú? Tak pozrite sa, ak sa bavíme napríklad o rôznych procesoch, jednoducho, ak pôjdeme na prevádzku a si vezmeme napríklad kasu, aj práca v pokladni, no tak každý ten reťazec má iný spôsob, ako to funguje. Dokonca sú reťazce, ktoré ani možno nemajú tú pozíciu pokladníka, že majú to externe nejako riešené. Hej. Čiže my musíme tú výučbu, tú výchovu v tom procese práce s tou kasou prispôsobiť našim podmienkam. Ale môžeme ísť aj do takých soft tém, ako napríklad kultúra. Hej, to je veľmi dôležitá vec. To hlavné v obchode je, aby ten
aby ten predávač pochopil, že zákazník je kľúčový. Že ak chceme prežiť, tak musíme sa k nemu nejakým spôsobom chovať a správať tak, aby sa vždy vrátil. Lebo on má možnosť výberu, kam pôjde. Hej? Čiže toto je kľúčové, aby sme toto nejako vnášali aj do tých našich žiakov. Že ak chceme aj doslova prežiť možno, teraz trošku možno, že parafrazujem, respektíve možno tak pritvrdzujem, ale sme naozaj závislí na tom zákazníkovi a musíme sa k nemu správať tak, aby sa k nám vždy rád vrátil. Aby tam našiel to, čo potrebuje, ale aby aj ten ľudský kontakt tam bol taký, ktorému bude vyhovovať. Hej? A to už sa dostávame do firemnej kultúry. A každá tá firma má svoju vlastnú firemnú kultúru. Čiže v tematickom pláne nájdete, že komunikácia so zákazníkom. Ale v praxi to v každej firme vyznieva, alebo je inak nastavené. Dobre. Aký najčastejší feedback dostávate od rodičov? Na začiatku si neboli istí, chcem, nechcem, môžu poznať značku. Myslím, že produktový brand je vybudovaný veľmi kvalitne. Veľmi dobrý feedback dostávame od rodičov. A to má zase viac dôvodov. Hej? Že oni naozaj zistia, že, ako už Zuzka spomínala, že sa snažíme k tým žiakom pristupovať férovo, tak akože na rovnakej úrovni. Sú to naši partnerskí, presne tak, partnerskí. A to oni cítia, vidia v tej komunikácii s tými žiakmi, že radi k nám chodia, že fakt radi k nám chodia, že sa dokonca mnohokrát pýtajú, či by mohli aj cez prázdniny u nás byť a tak ďalej. Pritom mohli by brigadovať niekde inde, ale nechcú zostať u nás. Čiže to je pre mňa také zrkadlo toho, že aj tá kultúra je v poriadku. Na druhej strane samozrejme, že sú tam aj tie benefity. Ja si myslím, že každý rodič privíta, keď dostane informáciu, že firma sa mu postará napríklad o stravu počas celých 4 rokov, bez ohľadu na to, či je v škole alebo na praxi. Celé 4 roky vám stravu zaplatí firma. Alebo o tom, čo sme sa rozprávali o tom cestovaní, hej, že ak potrebuje ten žiak cestovať, tak má zaplatené cestovné, ubytovanie v tom internáte. Sú aj finančne motivovaní študenti? Vedia si privyrobiť, laicky povedané? Určite áno, veď to je jedna z takých podľa mňa najväčších motivácií pre tých žiakov, prečo robí duál, že popri škole si viem zarobiť. Čiže už počas vyučovania si zarábam. Nie po vyučovaní, ale počas vyučovania si zarábam. A keď sa bavíme, ak by som mal byť možno konkrétnejší, tak keď žiak dostane v prvom ročníku 200, ale v tých vyšších ročníkoch až možno 300 € mesačne, tak svojím spôsobom sa prestáva byť závislý na tom vreckovom od rodiča. A to je výhoda rozpočtu, hej? Určite, a to je výhoda, a to je zaujímavé pre toho žiaka, že si vie zarobiť 200-300 € mesačne, ale určite je to zaujímavé pre toho rodiča, že nemusí platiť, ale respektíve dávať tomu synovi dcére nejaké vreckové a on si to vie jednoducho vykryť sám. Máme krásne príklady, napríklad aj o tom, že žiak si dokázal zarobiť na svoj prvý notebook, telefón, dokonca jeden si zaplatil vodický preukaz vo 4. ročníku, ako si šetril. Hej. A to sú veľmi zaujímavé benefity aj pre ten rodinný rozpočet. Ale zároveň treba dodať, že nie je to len tak, že nemôže sa toho programu zúčastniť úplne ktokoľvek kvôli nejakému finančnému zisku. Ale... Určite, áno. A máme aj kritéria, musí dosahovať nejakým spôsobom prospech a zároveň aj účasť, či už v škole, alebo teda u nás na praxi musí mať naplnené hodiny. Presne tak. Je to nie tak, je to úplne, že zadarmo, že prídeš k nám a... Odsedíš si taký, že tak, ráno som vstal a už som zarobil, hej? Tak, nie, určite nie. To hodnotenie je nastavené doslova výkonovo, hej, že on musí preukázať tú snahu a v rôznych oblastiach. Aj v škole, čo sa týka známok, čiže sledujeme aj prospech, aj napríklad dochádzka. Ale čo je zaujímavé, nás zaujíma dochádzka aj v škole. Nielen u nás na praxi. Spomínali sme taký príklad, že u vás varený, pečený v škole, že... Veget, hej. Ale pre nás je dôležité, aby ten žiak vedel aj matematiku, aj slovenský jazyk, aj cudzí jazyk. A to my neučíme na praxi, čiže preto sledujeme aj tú dochádzku v škole napríklad. Ale sú tam aj ďalšie kritériá, ako iba teda doplním tie dve, ešte ďalšie, a to je napríklad tá práca na samotnej filiálke, kde ho hodnotí inštruktor, ktorý ho sprevádza. Či samostatne pracuje, či vie si z toho množstva informácií vybrať tú správnu a použiť ju potom v praxi. To je kľúčová vec. Nielen ho naučiť tie informácie, ale aby ten žiak vedel samostatne vybrať to, čo potrebuje a urobiť to. Prioritu si určite taktiež. A to štvrté kritérium je taká, by som povedal, taká projektová práca, taká angažovanosť tej projektovej práci. Hej, že som schopný sa zapojiť do tímovej práce, že som schopný hľadať informácie, spoločne vytvoriť nejakú prezentáciu, nejaký výsledok toho projektu, odprezentovať to. A to sa všetko hodnotí. A na základe toho sa potom vlastne učia aj napríklad tie mzdy žiakov. Máme 3 rôzne úrovne, ktoré na to nadväzujú.
A ja možno ešte doplním, lebo si hovoril, že my ich neučíme. Napríklad u nás teda učíme nemčinu. Mali sme s tým problém, lebo celkovo nemčina trošku upadla, napriek tomu, že máme susedov, ktorí nemecky hovoria. A na čo mi je na prevádzke nemčina v Retre? No tak môže prísť zákazník, ktorý napríklad vie rozprávať teda po nemecky. A na druhej strane, ak sa chcem posunúť ďalej na tú centrálu, potrebujem tú nemčinu. Hej. Potrebujem. Ale napríklad aj u nás na tom centrálnom rezorte na financiách sme pociťovali, že tie dievčatá tá nemčina nebaví. Tá angličtina áno, lebo aj filmy, hudba, všetko je v angličtine, majú to v ušiach napočúvané. A potom sme vyvolali nejaký záujem. V tej škole sa to veľmi nedarilo, vždy to mali také, keď sme sa spýtali na nemčinu, tak záujem šiel úplne že dolu. A rozmýšľali sme, že ako to urobiť a podarilo sa nám nájsť stážistku, ktorá vie veľmi dobre po nemecky, študovala ten nemecký jazyk a je aj taká naklonená práci s mladými ľuďmi. To znamená, že ona študuje popri vysokej škole, má stáž u nás a jej hlavnou takouto náplňou práce je práve vyučovať tej nemčiny tých mladých ľudí a zrazu tie naše dualistky, a máme 2 dualistov, začala tá nemčina zaujímať. Takže stačí niekedy zmeniť prístup, zdáva mi zaujímavé veci, témy, dostávajú úlohy z nemčiny, že nie je to len tak. V rámci tej našej odbornej praxe sme vyčlenili myslím, že 1 hodinu takú, kde sa im venujeme takto nemčine. A máme veľmi pozitívne odozvy, že nevedeli, že je taká zaujímavá. Takže to je super. A prepojili sme ako keby vysokú školu práve s tou strednou školou. A to je tiež fajn. Ja sa veľmi napríklad teším, že naozaj, že v DMK sú ľudia, ktorí v tej práci so žiakmi vidia zmysel, že v tom našli nejaký zmysel, lebo to je kľúčové. Mať vášeň pre tú prácu so žiakmi. Práca s mládežou, to nie sú to len také, že pekné chvíle. Niekedy sú aj tie starosti prichádzajú. A vtedy je dôležité vedieť stále, mať pred očami ten zmysel, že prečo to robím. A ak je tam ešte, ako som povedal, to nadšenie pre to, tak potom sa to jednoducho dá spraviť. Ja by som možno ešte nadviazal na to, čo vravela Zuzka, že to naše vzdelávanie naozaj nie je len o tých odborných veciach, ale napríklad to jazykové vzdelávanie, ale my máme nastavené workshopy aj na ten osobný rozvoj, čo je veľmi dôležité. Ľudia, ktorí sa venujú trhu práce, hovoria, že aktuálni absolventi stredných vysokých škôl za svoj život zmenia svoju profesiu 4 až 7 krát. Že taká je tá silná dynamika trhu práce. Čiže my tých žiakov doslova pripravujeme aj na to, aby boli schopní možno v budúcnosti zmeniť zamestnanie a bez problémov sa uchádzať a uspieť. Môžem spomenúť komunikáciu. Máme workshopy, ktoré sú zamerané na komunikáciu. Ako vyjadriť svoj názor, tak aby ten druhý to pochopil. Ako tímovo spolupracovať, aby to fungovalo. A to sú práve tie soft skills, ktoré ten človek aj v budúcnosti bude potrebovať v práci. Či bude v DMK alebo niekde inde, jednoducho ich využije. Čiže myslím si, že naozaj, že to vzdelávanie nie len tej odbornej, ale my tých žiakov pripravujeme na to, čo ešte dnes možno netušia, čo raz v živote veľmi ocenia, že majú. Čiže vy ich neučíte, keď to teraz naozaj veľmi priťahnem za vlasy, dokladať tovar do poličky, alebo príjmať peniaze a vydávať, ale určite ich veci, ktoré sú nielen aktuálne, ale tak trošku aj nadčasové, že z nich vedia čerpať aj v budúcnosti, hej? Je to kombinácia, si myslím. Je to kombinácia určite. Musia vedieť aj tie činnosti, ktoré sú potrebné na tej filiálke, ale zároveň presne aj tak. Preto povolanie je potrebné, aby vedeli pracovať aj s tovarom. Jasné. Ale popri tom myslíme veľmi intenzívne na to, aby sme zážitkovou formou ich pripravovali aj na tie soft skills, ktoré potrebujú u nás samozrejme, ale budú potrebovať aj potom v živote neskôr. Teraz mi napadla jedna otázka, že funguje to aj naopak, že niekto prišiel, a totálne zmením tomu, že niekto prišiel z Prešova do Bratislavy. Funguje to aj tak, že mám 46 a rád by som sa vrátil do regiónu, v ktorom som vyrastal, umožňuje DMK aj takýto posun? Áno, ja teraz budem mať konkrétne takýto posun, že dievčina z Bratislavy sa nám vracia naspäť, budeme otvárať filiálku v Sabinove a vracia sa do Sabinova. Že dostáva ten priestor, už čakala vyslovene na to, že kedy sa nejaká príležitosť objaví, aby mohla. My v podstate naozaj veľa diskutujeme s našimi ľuďmi a kolegami, spolupracovníkmi a pýtame sa na ich potreby, názory a potom to presne zapracujeme do tých plánov a vízií toho budúceho nášho života firemného. Ja môžem povedať, takže ja som mala kolegu, keď odbočím trochu od toho duálu, že prečo je pre nás tá diskusia dôležitá, ktorý bol na kontrolingu, ale už bolo toho veľa, stále tie čísla, stále nejaké intervalné odplánovania k vyhodnocovaniu, budžetovania, proste už chcel ísť ako keby preč a videl sa na rezorte spolupracovník Peťa Lejčika.
a komunikoval to. Takže my sme sa potom spojili, ja vlastne vedúca rezortu, spolupracovník pani Winklerová, že sme spolu komunikovali. Hovorila som, že máme takýto záujem, že či by sa nenašiel nejaký priestor. A proste nájdeme, posunieme človeka. Je spokojný, že neodišiel, lebo inak asi by bol v tej vnútornej výpovedi, asi by to časom prišlo možno aj k tej výpovedi, že by sa chcel niekde inde uplatniť. A keď vieme o takomto, na to takéto požiadavke alebo prosbe, tak vlastne áno, posúvame takto ľudia aj medzi sebou, medzi rezortami alebo aj regionálne. Musím povedať, že externý trh práce by mu neumožnil to, čo mu umožnila DMK, že ísť z financií na HR, zjednodušene povedané, pretože by znova bol vnímaný ako ten finančák a tam by bola jeho najväčšia pridaná hodnota a najväčšia hodnota vo všeobecnosti, takže veľmi dobrý príklad. Chcel som sa ešte opýtať, koľko absolventov za tých x rokov, počas ktorých sa venujete duálnemu vzdelávaniu, nastúpilo do DMky? absolvovalo ten program, alebo že možno aj nastúpilo do DMky? To je tiež jedna z otázok, ktorá vedie k tomu, ako máme nastavený duál všeobecne v tej svojej podstate. Musím povedať, že my žiaka nefixujeme, že musí u nás zostať. Hej, že žiak skončí duálne vzdelanie v DM a má možnosť výberu, či chce zostať v DMke, alebo chce ísť niekam inám, alebo chce ísť študovať na vysokej škole a tu opäť mu dávame podporu. Alebo chce cestovať, to je úplne jedno. Čiže od toho sa odvíja aj ten výsledok, samozrejme. Ale sú aj takí, ktorí odišli a sa vrátili po čase, čiže tých možností je tam veľa. Za tých, teraz máme vlastne už 10. rok, čo robíme so žiakmi, tak cez naše filiálky a rezorty prešlo už viac ako 500 žiakov v rámci duálneho vzdelávania. Približne 60% z nich nejakým spôsobom ďalej funguje u nás. Možno ako aj stážisti v tejto chvíli, ale do budúcna možno aj naši budúci kolegovia. Z tých 500 žiakov zmaturovalo 80, čiže tých 80 sa dopracovalo k maturite a zmaturovalo. No a z toho tých 60% zhruba by ste našli na našich filiálkach alebo na rezorte. Koľko má DMK predajný po celom Slovensku? 163, myslím, že teraz je, nie? Tak. 163. Mňa ešte, pán Blaščák, zaujala tá situácia, ktorú ste spomínali pred natáčaním. Hovoríme o komunikácii, hovoríme o rešpekte, hovoríme o vzdelávaní a zároveň nejakej škole, kde ten človek, ktorú začal navštevovať. Môžete nám ju popísať ešte raz, že ten rešpekt bol väčší smerom voči vašim lektorom a menší voči tým učiteľom. Že čo sa tam stalo? Čo stačilo urobiť v tomto jednom prípade, aby... No, ukazuje sa, že ako DMK máme celkom silný vplyv na tých žiakov, na tých žiakov doslova, ktorí nás študujú. Konkrétne sa stávajú situácie, že žiak sa nejakým spôsobom nevhodne správal počas vyučovania. Napríklad počas vyučovacej hodiny. Čo keď je hladný. Jasné. A tak možno ten učiteľ potrebuje od neho niečo iné, aby v tej chvíli jedol. A dá mu to jasne najavo, že si to neželá, aby jedol. A ten žiak to ignoruje. No a už teda máme pravidelné rozhovory s tými učiteľmi a majstrami odborných výcvikov a tak ďalej. A v jednom z tých rozhovorov som sa dopočul, že konkrétne naša žiačka takto ignoruje pokyny toho učiteľa odborných predmetov. A on bol z toho taký zúfalý, lebo tá žiačka akože dobré známky, všetko, u nás na praxi úplne, že typ to akože fakt, že kvalitný žiak s perspektívou, ale v škole to správanie bolo hrozné. Tak dali sme si s ňou rozhovor. A pýtali sme sa, že čo sa deje, že prečo, že čo sa vlastne deje, že v tej škole ju to nebaví, alebo v čom je problém. A snažili sme sa jej povedať, že to, že nie je u nás na filiálke počas praxi, to neznamená, že ju nespájajú s DM. Že ona môže byť aj v škole, ona môže byť hoci kde v podstate, ak ľudia vedia, že študuje pre DM, tak automaticky nám robí... Zlé meno, hej? Presne tak. Že je tvárou vlastne DMky, aj keď priamo nie je na tej filiálke. A to stačilo. Ona naozaj sa začala úplne inak správať na tých hodinách a dôkazom toho bolo to, že ten pán učiteľ mi zavolal a povedal, že čo ste spravili. Dali ste nejaké tresty? Že nie, sme jej vysvetlili, že to, že u nás praxuje, tak automaticky sa stáva tvárou DM, aj keď je v škole na tom vyučovaní. Že jednoducho to prepojenie tam existuje. Jasne. A že boli by sme radi, aby to bolo v poriadku. No a tá žiačka naozaj zmenila spôsoby správania v tej škole na vyučovaní. Takže ukazuje sa, že naozaj ten vplyv tu je. Ale tak všeobecne môžem povedať, že ten vplyv sa ukazuje napríklad aj v prospechu.
Keď komunikujeme s triednymi učiteľmi, tak dostávame informáciu, že tí žiaci, ktorí sú v DM, že majú skutočne lepší prospech ako tí ostatní. Ja neviem, či to je práve tou finančnou odmenou, ktorá je viazaná aj na prospech. Neviem, možno, že aj. Ale podstatné je, že tí žiaci sa lepšie učia. Majú lepšiu dochádzku. Či už na praxi. U nás majú väčšinou 100% dochádzku. Hej. Čo v iných, podľa toho, čo máme informácie, tak to nie je úplne že štandard. Čiže zjavne ako snažíme sa naozaj s tými... Ja si myslím, že to je tým, že ako pristupujeme k tým žiakom. Že sú to naši partneri, snažíme sa im vysvetliť, že budúci kolegovia a snažíme sa im vysvetliť, ako vlastne máme nastavenú aj tú firemnú kultúru, aj tie pravidlá nejaké, ktoré dodržiavame a tak ďalej. A že to sa potom prenáša aj do toho života v škole. Čiže nie je na nich nazerané z vrchu, že my sme niekto a vy ste určite ešte len nejaké veľké deti, čo samozrejme žiadny tínedžer nerád počuje, ale vťahujete ich do toho diania. Lebo ide o to, že my naozaj od nich niečo aj očakávame. Že to nie je len ten jeden smer, že my im niečo dávame, ale my od nich aj niečo chceme. V rámci projektových prác a tak ďalej. Čiže snažíme sa o to, aby to bola taká win-win situácia v tom vzťahu. A oni to cítia, oni to vnímajú. A myslím si, že to je dôležité, aby ten žiak pochopil, že oni to skutočne sa myslia vážne a že som pre nich partner. Nie som len žiak, ale taký partner do komunikácie, do spolupráce. My to už vidíme aj napríklad v tom, že naozaj u nás, čo máme na rezorte tie naše dualistky alebo dualistov, tak oni dostanú hneď notebook, proste prístupové hesla, proste všetko. Hej, že neoddelujeme ich teraz, že ty nie si úplne firemný zamestnanec a teraz tebe tieto informácie nedáme k dispozícii. Jasne, postupne ich dávkujeme, ako sa zapracováva do tých systémov, ale nepracujú v nejakom školiacom systéme. Oni idú normálne do ostrých systémov, účtujú či už SAPE, alebo evidujú faktúry, alebo na recepcii riešia poštu, alebo na marketingu pripravujú podklady. Proste normálne ich zapájame do reálneho života. A zase napríklad aj z tej spätnej väzby tých dualistov, ktorí máme z obchodnej akadémie, tak v tomto myslím, že sme naozaj výnimoční. Hej. Keď to porovnajú si so spolužiakmi, ktorí sú niekde v iných firmách a práve toto potom oceňujú, že naozaj my ich zatiahneme do toho nášho života, diskutujeme s nimi, aj sa pýtame na ich názor, že či si myslia, dokonca to majú aj v zadaní v niektorých tých ročníkových prácach, že chceme, aby rozobrali nejaký proces a možno skúsili navrhnúť nejakú tú zmenu, zlepšiť, kde vidia ten potenciál. Ja by som nadviazal na Zuzku tým, že na tomto profituje aj škola. Hej, my už vieme, už to vieme, lebo sa s tými školami stretávame, komunikujeme, že oni vidia, čo tí žiaci u nás robia, pýtajú sa, čo u nás robia. Máme stretnutia s učiteľmi z týchto škôl a oni so záujmom vlastne sa pozerajú, ako to dnes funguje. Lebo to školstvo samozrejme vždy v takom nejakom posune časovom, hej. Prirodzene, ten trh, tie firmy sú v tomto oveľa na tom lepšie, v tom trende, v tom vývoji a tak ďalej ako školstvo samotné. Čiže je to obrovská pridaná hodnota pre tú školu, keď je v duálnom vzdelávaní. Lebo ona sa vie pozrieť, že čo učí a čo reálne ten zamestnávateľ potrebuje. A to je ďalšia taká dobrá vec toho duálneho vzdelávania, že v rámci toho duálu vzniká taký dialog medzi tou školou a zamestnávateľom. A keď to ten zamestnávateľ chce využiť, lebo to nie je podmienkou, to môžete využiť a sa do toho zaangažujete oveľa viac, tak v podstate tlačíte svojím spôsobom na školu, aby nastavila tie štandardy tak, aby ten absolvent bol pripravený na prácu v tom povolaní, čo dáva zase spätne aj tej škole nejaký feedback, že aha, tak toto by sme mali nejako upraviť, aby sme boli ešte v čase aktuálni. Čiže dvíhate takú úroveň tej ktorej školy, ktorá s vami spolupracuje. Presne tak. To si myslím, že je tak naša aj sociálna zodpovednosť nejaká. Aj to bol jeden zo zámerov, prečo sme sa do toho duálu pustili. Tak. Že nebolo to len vybudovať si tú nejakú následovníkov, ale proste podporiť aj to školstvo, lebo najľahšie je nadávať. No jasné, neurobiť nič. A neurobiť nič, takže nejakým spôsobom. Ale tak musia byť partneri. Napríklad aj s touto obchodnou akadémiou k nám, keď prišli dievčatá, tak naozaj ani s Excelom nevedeli pracovať. A mali to mať až v neskoršom ročníku. A išli sme do diskusie so školou, že by sme to potrebovali posunúť, aby oni dostali nejaký ten základ v tej škole, potom ho vedeli využiť tu a my to ešte viac rozvinúť do zložitejších funkcií. A naozaj musím povedať tak, že pri tej diskusie, keď sme to aj vysvetlili, že aj na čo to potrebujú, ako to využívajú, že by to bolo dobré, povedzme, vymeniť s Wordom alebo s PowerPointom, tak nám vyšli v ústrety. A vlastne pochopili, že naozaj veľa vecí sa ešte v tých firmách, aj keď sú rôzne moderné nástroje, ešte stále využíva v tom Exceli. Takže
A tým pádom aj oni sa pýtajú, že na čo sa fokusovať a vytvára sa taký ten partnerský vzťah. Áno. A ten partnerský vzťah treba naozaj budovať aj s tými školami, ako sme naznačili. A to je ďalšia taká úloha zamestnávateľa v tom duálnom vzdelávaní, nájsť si tie správne školy. To, že dnes máme 15 škôl, to neznamená, že sme ich nemali viac. My sme ich mali už vyše 20 za tých 10 rokov. Ale postupne sa vykryštalizovalo tých 15 škôl, s ktorými sme schopní nejako fungovať. Že sme si dokázali naozaj v konštruktívnom dialogu povedať doslova, že čo potrebujeme my, a oni boli ochotní to počúvať. A samozrejme, že my musíme rešpektovať aj ich možnosti. To nie len o tom, že toto my chceme, ale oni majú tiež nejaký priestor, kde môžu manevrovať. A nájsť partnera je veľmi dôležité, aby to fungovalo všetko. Čiže na začiatku musíme nájsť vhodného partnera z prostredia tých škôl, aby sme to v podstate nejakým spôsobom mohli robiť. Jedna otázka. Nie každý musí po absolvovaní duálneho vzdelávania ostať pracovať u vás. Čo s tými financiami alebo s tými výhodami, ktoré ten študent získa tými hmotnými, nie je povinný ich nejakým spôsobom vrátiť? Nie. Čiže táto forma dôvery, ste si povedali, že ideme do toho a veríme, že nebude. Tak ono to už na začiatku vlastne, keď sme sa bavili o tej otázke, že prečo duál, tak to bola jedna z tých otázok, ktorú sme si zodpovedali aj tak, že chceme byť spoločensky zodpovední v podstate a nejako aktívne prispievať tým, že budeme ponúkať príležitosti mladým ľuďom na sebe pracovať. Aj to už bolo na začiatku povedané. Čiže my sme od začiatku povedali, že pre nás toto nie je najdôležitejšie, aby jednak jednej skončili u nás. A to by aj nebolo možné. Predstavte si reálne, že poviete nejakému žiakovi, absolventovi, že musíš si u nás odpracovať tie ďalšie, 2 roky trebárs. A on nechce to robiť. Predstavte si takého človeka na prevádzke. Jasné. To sa nedá. Hej. To by nefungovalo. On by to dával najavo, že tam nechce byť. Hej. Ale v konečnom dôsledku by sme doplatili my na to, lebo ten zákazník, on nerieši, že to je žiak, ktorý tam nechce byť. On je nespokojný a už tam nepríde. Čiže to aj má takú logickú nejakú, to pozadie toho všetkého, ale skutočne pre nás je duálne vzdelávanie skôr ako investíciou do budúcna, čiže nežiadame od žiakov nejakú návrat, aby nám vrátili nejaké peniaze alebo niečo podobné, lebo oni v podstate za tie 4 roky aj si niečo odrobia na tej praxi, čiže oni sú reálne súčasťou toho tímu, oni tam reálne pracujú v podstate. Takže ani by nebolo fér, keby sme napríklad od nich žiadali nejakú mzdu späť. Mohli by sme sa baviť o našej podpore napríklad v oblasti ubytovania, cestovania a tak ďalej, lebo toto už je všetko navyše. Aj to, že im platíme tak strávu, ako platíme, to je všetko navyše. Ale to zase je rozhodnutie vedenia firmy. A oni hlavný dôvod naozaj, podľa mňa to vzdelávanie. Je s tou investíciou v pohode, hej? Ak je s tým šéfka a spokojná, tak my sme radi. Ale trošku to samozrejme nadľahčujem. Vyzerá, že sa to vypláca teda, lebo aj tá dôvera, ktorú ste spomínali, že ich vťahujete do toho diania a robia tam naozaj, si tam niečo odrobia, že neskartujú dokumenty, ale sú adekvátnou na tej úrovni zložkou toho tímu, tak prináša to. Koľko môžu účastníci duálneho vzdelávania odrobiť mesačne? Jednoduše nepovedané. Tak to určite zákon. Hej, to si nemôžeme ako my stanovovať. Môžeme jednoducho povedať, že žiak nemôže mať aj nadčas doslova, čiže on musí naozaj odpracovať len to, čo môže. A konkrétne v prvom ročníku žiaci praxujú 6 hodín denne maximálne, každý druhý týždeň. Čiže každý druhý týždeň na praxi a maximálne 6 hodín denne. To znamená, že týždeň v škole a týždeň na prevádzke. Presne tak, áno. Prevádzkoví dualisti. My na centrále máme len prváci, druháci sú po jednom dni, po tých 6 hodín a potom tretiaci, štvrtáci už môžu 2 dni v týždni. Áno. A na prevádzke zase od toho druhého ročníka ešte hodinu viac, môžu byť až 7 hodín. Ono to zase závisí od toho, že aký odbor študujú, či obchodný pracovník alebo obchodný pracovník alebo obchodná akadémia. Máme tieto 2 odbory študijné. Ale zaujímavé je možno to, že keď sa bavíme o tom množstve času, tak áno, tí žiaci z obchodnej akadémie sú trošičku menej u nás, ale o to možno intenzívnejšie s nimi kolegyne pracujú. Ale na prevádzke za tie 4 roky sú žiaci celé 2 roky u nás. Keď takto nejako dáme dokopy, tak to je naozaj, že keď si predstavíte, že to je kvantum času, čo sú u nás. Hej? A to je fajn, lebo máme čas s nimi pracovať, máme čas s nimi komunikovať, pripraviť ich na to povolanie. Takže to je super. Na ktorých prevádzkach ich môžeme stretnúť? No, z viac ako 160 filiálok, čo teda už na ktorých fungujeme, tak máme žiakov pomerne na 70 filiálok. Čiže kdekoľvek. Dajme Bratislavu, Košice.
tak v Bratislave napríklad môžete ísť aj do Auparku, aj tam nájdete žiaka, môžete ísť do Centrálu, tam nájdete žiaka. V Košiciach, keď poznáte Košice, tak do Optimy nájdete žiaka. Čiže v podstate snažíme sa, aby v tých veľkých mestách tí žiaci boli všade a našou ambíciou je, aby boli naozaj všade. Ale ono to zase súvisí aj s nejakými, možno, že aj s tou osvetou, že kde sa tá informácia dostane k tomu rodičovi a žiakovi, že ten duál ponúkame, lebo to všetko so všetkým samozrejme nejako súvisí. A my máme aj také mestá, kde sme pripravení prijať žiaka, ale jednoducho nevieme nájsť tam toho žiaka, ktorého by sme chceli. Lebo my už máme nejakú predstavu, ako by ten žiak mal fungovať, ako by mal vyzerať. A tie výberové pohovory, o ktoré sme spomínali, tak oni vlastne sú práve na to, aby sme si vybrali takých, ktorí majú ten potenciál, aby to zvládli. Hej. A skutočne máme aj také miesta, kde sme pripravení, ale nemôžeme toho žiaka prijať. Ale keby som mal tak nejako zo všeobecniť odpoveď, tak poviem, že na každej filiálke môžeme mať žiaka. Ale musíme ho nájsť. Mnohokrát. Je niečo, čo by sme publiku chceli špeciálne povedať? Poslať nejakú správu, alebo... Ja určite by som niečo povedal. No povedz. Nech sa páči. Ja by som chcel povedať, že keď nás počúvajú možno naozaj, že rodičia žiakov základných škôl, tak nech si nájdu čas a nech sa informujú o tom duálnom vzdelávaní vo svojom regióne, lebo duál je skutočne dobrá voľba pre to stredoškolské vzdelávanie. Nehovorím, že jediná, ale skutočne dobrá voľba, ktorá toho žiaka pripraví na budúce povolanie, aj z pohľadu tej odbornosti, ale aj na tých osobných nejakých tých soft skills, zručnostiach toho žiaka vieme popracovať. A nehovoriac o tých benefitoch, ktoré duál pre toho žiaka aj toho rodiča prináša. Čiže nech pátrajú po tých informáciách a nech sa možno zamerajú aj na obchod. A budeme radi, ak nás oslovia a budeme sa s nimi môcť aj možno v takom face-to-face rozhovore porozprávať, čo všetko im vieme ponúknuť. A možno, že sa v septembri stretneme na jednej z našich filiálok. A ja možno mladým ľuďom, nie že rodičom, ale mladým ľuďom, aby naozaj nechceli hneď začať top on the top, ale nech začnú pomalými postupnými krokmi, dá im to oveľa viac do života. A niekedy je lepšie aj urobiť krok späť, ako keby možno zobrať aj tú jednu pozíciu nižšie, keď sa chcem dať niekde na iný odbor alebo do inej oblasti práce. Má to vždy ten prínos potom, keď je ten človek spokojný. Takže, a trpezlivosť určite. Trpezlivosť v dnešnej dobe. A na druhej strane možno zamestnávateľom alebo HRistom odkázať, že nie sú mladí ľudia, tak ako sa vravia, že sú leniví, alebo proste, že sa im nechce, alebo že nemajú ten záujem, oni ten záujem majú. Keď sa im vysvetlí, prečo majú niečo robiť, dôvod, alebo možno aj ten cieľ, tak oni naozaj vedia potom odovzdať zo seba veľmi veľa a veľmi dobré nápady majú. Že niekedy až človeka samého prekvapia, že wow, že tak je možné, že na toto sme neprišli. Takže... Komunikácia. Určite. Prístup. Ďakujem veľmi pekne, že sme teda mohli túto diskusiu viesť. Ste jediní, ktorí v našom formáte na túto tému hovorili. Ja verím, že sa budeme vidieť niekde ešte v tých našich profesných životoch. Pani Klentkovsková, ďakujem vám veľmi pekne, že ste našli odvahu, že ste prišli povedať o svojom príbehu. Pán Blaščák, ďakujem, že ste prišli povedať o projekte duálneho vzdelávania v prostredí DMky a ja všetkým divákom ďakujem za pozornosť a vidíme sa opäť o mesiac. Dovidenia.